Ahojte priatelia. Dnes máme veľmi zaujímavú tému. Novú Mazdu 6e v 2025 vo verzii Takumi. Je to plne elektrický sedan, ktorý spája moderný dizajn, prémiové materiály a technológie budúcnosti. Exteriér pôsobí elegantne a decentne. Plynulé línie karosérie, úzke svetlá a typická maska Mazda vytvárajú dojem dynamiky aj v pokoji. Interiér je v japonskom minimalistickom štýle. Prírodná koža, hliníkové doplnky, veľký centrálny displej a ticho vďaka elektrickému pohonu. Výkon je 190 kW, teda 258 koní s pohonom zadných kolies. Prevodovka je automatická a reálna spotreba energie závisí od štýlu jazdy. V priemere okolo 17 až 19 kWh na 100 km. Mazda 6e ukazuje, ako značka spája tradičný pocit z jazdy s novými technológiami elektromobility. Ďakujeme za sledovanie a osobitná vďaka za lajky. Prihláste sa na odber, ak máte radi autá. Uvidíme sa.